Bardzo častejšie, lebo tak to vidím sporu, že má častejšie. Fuj, a normálne ma ruky bolia do piči, čo? To by bolo sranda telo slyšný z takého. Oho, aké haky, haky, baky, kaky. Ja, takú. Veľká sa mala akurát, čo to vedal? Gól Jano, aký agresívny. Počúvaj, na telesnej si dáva. Daj mu už dám, neser sa s tým toľko. Ale Jano je dobré. On aspoň vie odierať. Rýchla kurva. Jasné, sorry, ako keď mi Martin hodil pohár do hlavy. Ako keď si maj keramický pohár hodil Martin do hlavy. Tiež bolo sorry ráno. Iba chytí pohár, plázku a mači do hlavy. To sa rozjebalo hlavu. Čo ja viem? Ale štrajklo aj to hlavu, ale rozjebalo sa to o zem. Bohužiaľ. Vodem tam nejaký prípad. Už mu daj aj ty konečne ráku. On čaká na škoricovku. Taká poučná na čelo. Dobre. Dole ruky dal, no. Čo si už nevolá sa dýchnu? Ti verím, kámo, ja na boxe tiež vôbec. To sa nedá. Fú, ale tu kebyže Adam dostane, tak tá bola dobrá. Fú, ale tak kámo, toto udržať dýchom, lebo si zober koľko udierať. Sa nezdá, ale to fakt. To je riadne náročné. Čak ale kvôli som sa tu chvíľku len ty koľko ruky ma bolia, ty vole. No, dosť je to. Minule, keď sme sa tu fajtovali v tretiaku, ja som mal normálne svalovku na chrbte, ty kokos. Dobre, to je vyzeral profesionálne, papi. Váča, keby prívačky neviem. Počkaj, ako zabijem sa ruci. Na telesnej. Dobre, tých na telesnú, len by sme niekde boli. Ježiš, pekne. Tu som aj s Majom išiel, tie kouče, alebo s Galátom, to je sranda. To ma na haful môžeme dať. A bez problémov. Na Čiašovi. A Čiaš ten je veľmi krotký. Ale čo mu Roman jebol do huby? Ale už som Máš nešiel rozbitú takto gambu. Už som nešiel takto. Ja sa zase teraz viac bojím, lebo už sa dávno nič podobné nerobil. Pohodne si? Na škorica, ne. Daj, Igor, požiť. Čo si na telesnú? Ber na telesnú. Berem. Nemá to nikto gate. Oveľa sa viac mi to takto páčilo, vieš. Takéto ty si dostal rýchle, toto. one. Toto? Ja viem to. Nedáš toto. Vidíš,